To bola ale dlhá cesta. Fuj. Ble. Mali by to tu všetky tie kriky ostríhať. Wow. Ale tie stajne sú nádherné. Mary, choď upratať stajne, lebo ku Annie príde nová žiačka. Dobrý, ja som tá nová žiačka. A hľadám Annie. Aha, tak Annie je v stajni. Aha, ďakujem. Dovi. Dovi. Kde len tá Annie môže Ahoj, byť? ty si Rita, však? Áno, ahoj. Ty si Annie. Jasne. Tak prišla som kvôli tomu jazdeniu. Aha, tak si vyber konia zo stajne. Wow. A aj tohto môžem? Ktorého? Tohto. No, Očividne nie. Asi nie, lebo vidíš, že tam takto má ho. Každý si vybere vlastného konia a už potom Má ho navždy. má. Wow. Tento je krásny. Ale bieleho som už mala. Bieleho mal môj otec a potom nakoniec zomrel. Ale tento je nádherný. No, tak si ho zober. Môže byť tvoj. Ďakujem. A kde sa mám ísť prezliesť? Chod sa prezliť do izby a ja ti zatiaľ prichystám konia aj a ty sa zatiaľ prezlečieš a ja ti prichystám konia a ho priveziem ide. Ďakujem. Tak prídem do stajne. Dovi. Dovi. Na čo som sa jej zdravila? Ja som taký dement. Bože. Tak. A idem sa prezliesť. Hry. Wow, presne takéto oblečenie mala moja mama. Tak, a ide sa. Takže v stajni. A nezabudni, Rita, neodzdravovať sa. OK, ideme na vec. Ahoj, Annie, tak som tu. Ahoj. No, krásne oblečenie. Vďaka mojej mami. Tak. Vlastne na jazdenie. No tak nasadni na konia. Yes. Na prvý pokus. No, tak poď za mnou. Môžeme už ísť aj do klusu. Mamka ma učila až pod cval, ale s cvalom si nie som taká istá. To nevadí, veď sa naučíš. Kde si šla? Prepáč, ale nič nevidím. To nevadí, my tu máme už aj také skratky, že nevieš, kade ísť. Dávaj pozor na cestu. Prepáč. Pomoc! Annie! Pomaly. Zabrzdí si konia a poď ku mne. Harry. A kam to vlastne ideme? Tak poď tu na ku mne. OK. Mimochodom, tvoj koň sa volá Firepool a znamená to, že je to horúca krv. Horúca krv? Ohnivá krv, prepáč. Aha. Už som sa zľakla. Poďme na to a vidíš tam také šípky, keď nemáš na voči, tak ideš, hej? OK, a naučila by si ma najprv tie chody, lebo ja si nie som istá. No tak, koňa, ideš, poď. A skús ešte raz do ňoho buchnúť, aby išiel rýchlejšie. Poď, Fire. To pôjdeš predsa Do klusu predsa viem, len ďalej. No tak poď, ešte buchni, neboj sa. Pritlačiť pety. Kolena daj silnejšie ku koňovi a ideš. OK, vďaka. Nemusíš ísť veľmi rýchlo, najrýchlejšie, môžeš ísť aj pomaličky cestu, ale musíš zvládnuť ísť. Opatrne. Au. Brzdí takto stále?
vieš, keď do neho veľmi Niekto- buchneš, tak on ide veľmi rýchlo, ale musíš s ním veľmi pomaly a jemne zaoberať, lebo Wow. môj kon sa volá Crazy Angel, tak keď môžeš nad ňom tiež niekedy zajazdiť, alebo tak nejak, lebo Je dobré sa učiť aj na iných koňoch. je veľmi vycvičený a veľmi poslúcha. No tak poď. Tak, kam ideme teraz? Tak poď za mnou. Vidím, že nie som tu jediná, ktorá ešte len začína jazdiť. Wow. No jasne, tu je veľa, strašne veľa ich. Zabrzdí si koňa. A komu vlastne patrí táto stajňa? No tak to vieš, to veľmi majiteľ je veľmi starostlivý, ale ja vidíš, že koľko tu je koňov a ľudí, ktorí majú kone, ale práve tu ma nie je, takže... Aha, a ja som počula od mojej mamky, keď ešte žila, že ty si šéfova dcera. Áno, som. A v podstate, keď tu on není, tak to v podstate riadím ja. A ja som tu tá najlepšia trenérka. Aha, takže asi preto mi mamka zanechala toľko peňazí. Asi. Aj to oblečenie je veľmi perfektné. Aha, no a kam ideme teraz? No tak poď za mnou. Aj ideme, hej? OK. Wow, OK, držím sa v sedle. Pomaličky, choď za mnou. No, mamka ma už síce učila aj z klusu skákať, ale bolo to ťažké. Išla som iba na kavlety. Prepáč, že keď budem veľmi rýchlo, ale... To skôr teraz tu dávaj mne pozor, prepáč. lebo tu sú tie kríky. Au, To bolí. jau, to bolelo. To Stáva určite sa. asi bolí. A kam ideme? No tak ideme také jak Trasu? cvičenie, tak stále budeš takto cvičiť, vieš? Wow. Taká trasa a to budeš stále takto chodiť touto trasou. A sú ešte jedna je taká trasa. Táto mi na dnes stačí. Asi už pôjdem spať. Som vyčerpaná. No však toto ešte zajtra budeme pokračovať a tak. Možno by som ešte zvládla nejaký tréning. No tak poď za mnou. Tak- Musíš byť veľmi ostražitá a musíš dávať pozor, aby si nenabúrala. Lebo Dobre. keď nabúráš, jak môj bratranec, keď nevedel zabrzdiť koňa, tak Wow. to nedopadne dobre. A ty si jediná, ktorá jazdí z rodiny? Áno, ja som jediná, ja som dcera tohto majiteľa, ako čo sú tu vlastní. A proste som jedináčik a otec ma vychoval tak, že proste... Že si zvyknutá na samotárku. No jasne, ale mám tu dosť dobrých kamarátov a Napríklad? napríklad Justina, alebo Toma, alebo proste strašne veľmi dobrí sú tu. Ľudia? Na budúce pôjdeme do iného mesta. A Lebo môžem sa spýtať na meno? mesto sa volá Fort Pinta. Je to krásne mesto, lebo hneď keby na nejakej hore a proste je to úplne perfektné, lebo pod ním je more a všetko možné a plášť tam máš krásnu. A Annie, môžem sa ťa spýtať? Áno. Ja som v Fort Pinte aj trošku vyrastala. Vlastne narodila som sa v Jarlheim, ale mamku rozhodli pochovať do Fort Pinty, aby som mala blízko ku jej hrobu. Mohli by sme sa tam ísť aj pozrieť? Dneska? Nie, zajtra, lebo už vidí, že tu už väčšia tma. Jasne, že zajtra pôjdeme v pohode. Už sa aj stmávňuje trochu a ja si chcem trošku ľahšie vstávam o 6, takže V pohode. Tak o 6:30 zraz pri studni. Aspoň vieš, A- kde to je. môžem sa ťa spýtať, kde bývaš ty? Ja bývam vo svojej stajni, kde mám uloženého koňa a mám tam všetko. Lepšie povedané, ja bývam vedľa teba. Aha, a tak ideme odstrojiť tie konia a postarať sa o nich? Možno, áno. OK. No, Takže zoberieš a môžeme sa niekde stretnúť zajtra. Napríklad pred tvojou izbou alebo mojou.
Dobre, tak môžem si dať k tebe do boxu koňa? Áno, môžeš. Tak okej. A kde mám dať odstrojené veci? Odstrojené veci si daj predsa do svojej... Izby. Do svojej tej izby predsa, nie? Tam máš aj všelijaké tie veci na udržanie to a môžeš tam ich položiť a tak. Aha, okej, tak ja pôjdem do iného boxu. Asi sa v tom druhom už niekto zabýval. Dobre, ja už idem spať, tak ahoj. Ahoj. Ja si ešte odstrojím koňa. Tak ahoj Fire, už je tma. Pôjdem. Ahoj. Koniec prvej časti.